Čaute všetci, víta vás AA Duo a v tomto videu budeme schovávať 3 rôzne vrchnáky od sviečok. Takže máme tu niekoľko sviečok na výber, ja vám ich ukážem. Takže takto nejak vyzerajú tie sviečky a budeme vlastne schovávať tieto vrchnáčiky len. A nebudeme schovávať všetky, budeme schovávať tento, tento a tento. Áno, a za týmito dverami sú dobrovoľníci, ktorých budú hľadať. Takže ktoré vybereme? Tento a tento veľký. Dobre, takže máme ich, ja ich ešte ovoňam. Joj, krásne voňam. A ideme na to. Chvíľu sme rozmýšľali a potom ako prvý nápad nás napadlo tu do hore. Takže tam ty dať, tu teda fancy. To bolo tak, áno, dobre. A môžem ďalšie schovať. Mňa ďalšie napadlo, keďže tu je celkom dosť plíšákov, tak by sme to niekam pod tých plíšákov schovali. Vidíte, tam je celkom dosť tých plíšákov, takže tam by sme to mohli schovať jedno. A mohli by sme to... Čo keby sme to zatvorili do tej mrkvy? Áno, výborný nápad. Dobre, otvoríš ju? Takže tak, si vás ponovím. Takto, tuto vidíte, tuto vrchnák. A ešte nám zostáva tento posledný vrchnák. A ten posledný vrchnák by sme mohli dať tam dozadu, tuto je taká ako keby mini časť. A mohli by sme to strčiť možno tam ako medzi tie krabice a tak. Sem. Tak, dobre. Ideme zavolať našich dobrovoľníkov, aby sa boli pozrieť. Áno, a dáme im tú kameru, takú zrýchlenú. Takže uvidíme, jak to bude vyzerať. Takže naši dvaja hľadači našli tie 3 ovička a vlastne jedna bola tam hore, druhá bola hentam v tej mini časti a jedna bola v tej mrkvičke. A určite budeme radi, ak dáte na tento kanál odber, určite nás začnete sledovať a dajte like na toto videjko. Pa, pa!